Osobnosti vedy a výskumu. Robia s rýľom a lopatou, no nie sú to záhradkári. Pracujú so zemou a v zemi, no nie sú to botanici. Sú fascinovaní starými, práchnivejúcimi vecami a dokážu ich hľadaniu zasvetiť celý svoj profesijný život, no nezbierajú starožitnosti. Možno už tušíte, že hovorím o archeológoch. Študujú, odkrývajú a dokumentujú historické artefakty, ľudské pozostatky či historický reliéf. Do terénu prichádzajú s tušením, nikdy nie s istotou, ale byť trpezlivý sa oplatí. Neraz sú totiž svedkami úžasných objavov. V dnešnej rubrike vám v rozhovore Martiny Bačovej predstavíme archeologičku košickej pobočky Archeologického ústavu Slovenskej akadémie vied Elenu Mirošajovú. Narodila som sa v Piešťanoch. Moji rodičia pochádzajú zo západného Slovenska. Istý čas sme žili v Spišskej Novej Vsi, kde som chodila aj na strednú školu. No a vlastne po ukončení vysokej školy pracujem v Košiciach. Viete, ja už som si zvykla. Nemala som s tým vôbec žiadny problém. Možno trošku, keď som prišla do Spišskej Novej Vsi, tak som mala problém s výslovnosťou. Inak som vyslovovala, inakší prízvuk som mala, takže chvíľku som bola takým stredobodom, ale veľmi rýchlo som si zvykla na niektoré krátke prízvuky, ktoré sú typické pre východ. Ja som sa predčasom rozprávala s jedným archeológom a on mi prezradil, že jeho počiatky boli v tom detskom piesku, kde sa začal zoznamovať s nejakými vecičkami, ktoré sú ukryté v zemi. U vás to bolo ako až tá stredná škola odštartovala ten záujem o archeológiu? Asi z literatúry som sa dozvedela, že existuje také niečo ako archeológia, pretože bavila ma história vždy a už vlastne na základnej škole som veľa čítala knihy, ktoré prezentovali výsledky archeologických výskumov. Týkalo sa to Egypta, Grécka, dokonca Južnej Ameriky, ale Slovenska oveľa menej, pretože nebolo toľko literatúry. No a potom už na strednú školu som išla s tým, že by som to rada študovala. No a po maturite som sa rozhodla ísť na archeológiu. Ako si spomínate na svoje, ak to tak môžeme nazvať, archeologické začiatky? Boli ťažké ako pri všetkom, pričom človek stojí na začiatku? Tak asi najhoršie, čo ma postihlo, boli mozole na dlani od špachtle. Trošku ako fyzicky zvládnuť náročnú prácu, pretože sa musí človek naučiť aj zaobchádzať s rýlom, zaobchádzať s tou špachtlou, ale to sa všetko dalo zvládnuť. Horšie trošku bolo podmienky, ktoré dávalo počasie. Keď bolo napríklad veľmi zima alebo veľké horúčavy, tak vtedy je to oveľa náročnejšie. Ináč, viete, je rozdiel aj medzi výskumami. Boli výskumy, ktoré sa realizovali vo veľmi peknom prostredí. Napríklad kopala som pri vstupe do Zádielskej doliny, čo už samo o sebe bolo veľmi krásne prostredie, bol tam potok, nebol problém s vodou, alebo hore na kláštorisku takisto som kopala jedno hradisko, praveke, takisto pekné prostredie. Ale potom sú horšie prostredia, ako napríklad kopala som v Rade, hneď vedľa veľkej ošipárne, no a tam v lete mali sme problémy hlavne s muchami. Tie podmienky sú rôzne pri tej archeologickej práci. Vy ste spomínali, kopala som, to znamená, že archeológ často narába aj s tým rýľom, s tou špachtlou, musí sám zísť do tej jamy alebo do toho priestoru. Nemáte nejakých pracovníkov a vy ako archeologička to len tak monitorujete? My máme pracovníkov, ktorí vykonávajú tieto manuálne práce, že si najímame. Niekedy to boli väčšinou študenti alebo z obce mladí ľudia, ktorí nám pomáhali brigádnicky. Len viete, musíte im ukázať, ako sa pracuje s rýlom, ako majú tú vrstvu začisťovať, ako majú dávať pozor, aby nepoškodili archeologickú pamiatku. Takže vlastne všetko im musíte ukázať fyzicky vy ako archeológ. Ktorému obdobiu alebo ktorej oblasti ste sa v rámci výskumnej práce venovali? Ja sa venujem obdobiu doby železnej. To je zhruba takých tých 800 rokov pred našim letopočtom. A ešte čiastočne pri riešení niektorých problémov idem ešte hĺbšie do toho praveku. Tak zhruba si dá sa povedať poslednému 1000-ročiu pred našim letopočtom sa tak podrobnejšie venujem. Čo považujete za svoj najväčší pracovný úspech? Čo sa vám možno podarilo nájsť také, na čo ste skutočne hrdá? Tých vecí je viac. Keď to beriem z čiste odborného hľadiska, tak bolo veľmi zaujímavé, keď sa nám podarilo zachrániť jeden z najväčších depotov bronzových výrobkov v Košických Olšanoch. A potom v posledných rokoch je veľkým objavom z
z hľadiska mojej problematiky výskum pohrebiska v Ždani. Máme unikátne nálezy z hrobov a už aj samotné hroby svojou konštrukciou sú zatiaľ unikátom v rámci, dá sa povedať, aj v rámci Karpatskej kotliny. A je východné Slovensko skutočne také bohaté na tie zaujímavé archeologické lokality? Áno, východné Slovensko patrí k územiam, my hovoríme k archeologicky exponovaným územiam, pretože je tu naozaj veľmi veľa archeologických pamiatok. Je jedna lokalita, kde som aj robila archeologický výskum, ale ktorá je pre mňa taká dôležitá, a to je lokalita Zemplín. V obci Zemplín je veľké hradisko, ktoré bolo vybudované keľtsko-dátskym obyvateľstvom a potom samozrejme Slovania prišli a využili to aj v stredoveku. To hradisko, potom hrad boli využívané, ale vlastne je tam veľmi veľa nálezov aj v samotnom intraviláne obce. To je taká, by som povedala, archeologická lokalita európskeho významu. Aké to je, alebo aké pocity ste zažívali, ak sa vám ako archeologičke podarilo možno odkryť a objaviť niečo, čoho sa nikto nedotýkal možno tisícky rokov? Aký je to pocit zrazu to nájsť? No, viete, je to vždy, nedá sa povedať celkom, že fascinujúci pocit, ale je to vždy veľmi príjemný pocit, keď niečo nájdete, aj keď už po rokoch si poviete, no už črepy a to už toľko som ich mala v ruke, že už nie je to zaujímavé, ale vždy sa niečo také objaví, ktoré vás ako nadchne, že napríklad, ja neviem, či je to nejaká nádoba zvláštna, alebo predmet, ktorý doteraz sa tu nikdy nevyskytol, takže človek to potom tak obracia zo všetkých strán a spôsobuje to veľmi dobrý pocit, tak ako pri iných objavoch. Ako vníma vaše okolie, vaša rodina, vašu prácu? Viete, ja mám 3 deti, už sú dospelé. Oni si zvykli od detstva, že som chodila aj na archeologické výskumy, aj na služobné cesty. Keď som nebola doma, tak sa postaral manžel. Deti si dokonca radi potom spomínali na to, ako to bolo, keď sme bývali v Maringotke. Starší syn, sa pamätám, raz prišiel zo školy po prázdninách a hovorí, mama, jedni boli v Tatrách, jedni boli pri mori, ale v Maringotke nebol nikto. Takže mal taký zážitok a boli radi, keď cez leto išli so mňou na ten archeologický výskum. Čo už mali so mňou robiť, keď mali mamu archeologičku, takže tak to aj vnímali.